Príjemný deň, milí poslucháči. Sme radi, že ste si aj dnes naladili reláciu Vítaj doma rodina, ktorú vás bude výnimočne sprevádzať Martin Ďurčo. Hovorí sa, že manželstvo nie je cieľová stanica, ale dlhá cesta, po ktorej musíme kráčať spoločne. No aby táto cesta bola radostná a neskončila sa v slepej uličke, je nesmierne dôležité na vzťahu neustále pracovať. Našou dnešnou témou bude Národný týždeň manželstva. Tento rok sa bude konať od 9. do 15. februára a ako nám môže pomôcť v našich manželstvách, nám povedia dnešní hostia, koordinátori tejto kampane na podporu manželstva Ondrej a Alena Kolárovskí. Keď niekto nevie, čo je to Národný týždeň manželstva, ako by ste charakterizovali toto podujatie? O čo ide? Čo to je? Národný týždeň manželstva je pozitívna kampaň, tak by som povedal, ktorá chce propagovať myšlienku manželstva, ale nie nejako samoučelne, ale v tom zmysle, že manželstvo je určitá hodnota v našom živote, o ktorú stojí za to zabojovať, alebo ktorú stojí za to sa starať, ju pestovať, rozvíjať. Národný týždeň manželstva teda chce nejak pozitívne inšpirovať ľudí, aby sa zastavili a starali o svoje manželstvo, keď to tak mám polopate povedať. Ja by som možno ešte dodala, že manželstvo je vlastne vzťah a vlastne o každý vzťah treba sa starať. A vlastne Národný týždeň manželstva chce podporiť to, aby sa manželia, aby sa starali o ten svoj vzťah. Chce vlastne pripomenúť manželom, že o vzťah manželský sa treba starať. Čo to znamená v praxi? Že akým spôsobom sa môžem zapojiť? Viem, že sú aj nejaké podujatia k Národnému týždňu manželstva, ale je aj niečo pre nás dvoch, pre manželov, pre ten pár konkrétny? Tak ja si myslím, že už keď manželia niečo urobia v rámci toho týždňa sami pre seba, že napríklad idú na nejaké rande, alebo pôjdu na nejakú romantickú večeru, alebo idú spolu do kina, alebo do divadla, tak si myslím, že už urobili to najviac, čo mohli v rámci toho týždňa manželstva. Že nemusia ísť na nejaké podujatie, ale stačí, keď vlastne niečo pre seba urobia. A keď si uvedomia, že to nie len ten jeden týždeň v roku, keď je Valentín, ale vlastne keď im to nejak pripomenie, že aha, tak venujeme väčšiu pozornosť manželstvu, lebo v rôznych obdobiach manželstva nás rozptýľujú rôzne veci. By som povedal, na začiatku bez detí sme zamilovaní a veci idú ako keby samovolne, že sa staráme o ten vzťah. Ale potom časom možno prídu deti, nejaké kariérne výzvy a takto rozptýli našu pozornosť, že ako keby pozabudneme sa starať o manželstvo, o tento vzťah. A prejdú roky, možno deti odletia z hniezda a zrazu sme tu dvaja a rozmýšľame, a čo teraz s našim životom, čo s našim vzťahom. Nestarali sme sa oň, vyprázdnilo sa to. No a mnohí si povedia, že aha, tak láska sa vytratila, tak asi je koniec. Ale jednak nemusí to byť koniec, lebo naštartovať sa znovu vždy dá. To je jedna taká nádej, to posolstvo tohto týždňa. A druhá vec je, že však nemusíme sa dostať až do tej prázdnoty, ale keď budeme aspoň trošku venovať pozornosť jeden druhému v priebehu rokov, tak vlastne, keď deti odídu, zostaneme sami, tak vlastne druhýkrát máme medové týždne. No teraz hovoríme trošku o nás, lebo my túto fázu, práve sme v tejto fáze alebo období našej rodiny. Ako dlho vlastne ste manželia? Ako dlho ste spolu? Sme 29 rokov manželia a teraz v auguste budeme mať 30. rok. Čo sme spolu? Výborne, gratulujem. A hneď od začiatku ste vedeli, že na manželstve treba cieľene pracovať? Lebo ono to býva tak, že ako ste hovorili na začiatku, to ide samé. Myslím, že keď boli deti malé, tak nebol na to veľmi čas. A tým, že sme vlastne nemali rodičov, tak sme ozaj... Ako pri sebe sme nemali. Áno. Tak sme celú tú svoju pozornosť sústreďovali na deti. A myslím, že tým rokom, ako prišiel NTM, Národný týždeň manželstva, sme vlastne, nás to tak upozornilo, že ak sa nebudeme starať o seba ako manželia, tak to môže skončiť veľmi zle. Ako práve vtedy, keď deti odídu. Čiže nám ten Národný týždeň manželstva pripomínal stále, že na našom manželstve záleží a že má to byť také naše hlavná priorita v rámci manželstva. A myslím, že to nám vlastne pomohlo, lebo aj keď boli deti malé a nemohli sme výjsť von, tak sme si vlastne doma robili také romantické večery. Chodili sme spolu na obedy spoločné
a myslím, že to bolo fajn. Ešte aj chodíme sem tam. Aj chodíme, no ale vtedy myslím, keď deti boli malé, vtedy sa to nedalo. Áno, čo nám dovoľovala tá situácia, tak žiadne veľké veci, však ani finančne, nie vždy to človeku vychádza robiť nejaké veľké veci, ale v rámci možností aj tie maličké veci, ktoré človek môže robiť, a myslím, že každý môže robiť nejaké malé veci, tak to sa dá a stojí to za to robiť. No. Koľko detí ste mali? Vy ste spomínali, že... 4 deti. Čiže to bolo ozaj náročné a dosť veľké rozpätie, čiže vlastne ozaj dlho sme museli o manželstvo bojovať v rámci svojho bytu, lebo inak sa to nedalo. Hej. Poďme k tomu samotnému Národnému týždňu manželstva, lebo ako hovoríte, stále by mal byť Národný týždeň manželstva od tej svadby až kým sme spolu. Existuje však ten týždeň konkrétny jeden, ktorý je tak špeciálne zameraný na manželstvo. Predstavme tú formálnu verziu tohto týždňa. Ako vyzerá? Tak Národný týždeň manželstva vznikol v roku 1997 v Anglicku. Manželia Richard a Maria Kaneovci prišli s touto myšlienkou a potom postupne z toho Anglicka sa to rozšírilo do ďalších krajín. Dnes je to vo viacerých krajinách Európy, ale aj mimo Európy. Táto kampaň. Na Slovensku to doniesli manželia Sochorovci, Vladko a Renátka, naši dobrí priatelia, môžem povedať, takže im chcem dať týmto kredit, že to priniesli v roku 2010. Tá myšlienka už žila tu na Slovensku a 2011 bola, myslím, prvá tá kampaň. A odtedy to vlastne beží každý rok a my sme sa do toho zapojili od začiatku v podstate. A informácie také nejaké základné aj o tých cieľoch sa dajú nájsť na tej web stránke ntm.sk, že to je jednoducho si zapamätať. Aká je tento rok téma? Každý rok to má nejakú tému? Tak tento rok je téma tu a teraz a vlastne vyplýva z toho, že manželia žijú pod takým veľkým tlakom, jednak čo sa týka mobilov, internetu, počítačov a my sme práve kvôli tomu vybrali tú tému, že to slovíčko tu znamená, že aby manželia boli blízko pri sebe, čiže prítomní pri sebe a teda blízko. A slovičko teraz vlastne znamená, že nie len teda fyzicky blízko, ale aj vlastne emocionálne blízko. A to je vlastne téma na tento ročník. Vždy, keď je nejaká téma v tom národnom tíme, rozmýšľame, že aká téma by mohla byť na ten ďalší rok. A vždy rozmýšľame aj, aby sa tá téma nejak odlišovala od tej predchádzajúcej a zároveň, že aby sa dala nejak aj vizuálne dobre stvárniť, prípadne pridať k tej téme nejaké symbolické gesto alebo nejakú aktivitu, ktorá by bola takou ako keby nosnou, viditeľnou, hmatateľnou aktivitou. Aj v Lani to bolo napríklad beh na dlhú tráť, tak organizovali sa rôzne behy alebo aspoň prechádzky. No a tento rok sme zvolili také gesto objatie, manželské objatie, že sa môžeme objať. A je to gesto, ktoré je k dispozícii vlastne pre každého, mladého, starého, každý sa dokáže objať. A je to lacné, je to rýchle a je to pritom aj intimné, ale aj slušné. Takže toto je také viditeľné gesto a chceme povzbudiť aj poslucháčov, že aby sa objímali a na tej web stránke NTM sa aj dočítať môžu, ako dlho má trvať správne objatie. Lebo obyčajne tie objatia sú oveľa kratšie a ak chcem, aby to malo nejaký pozitívny efekt, tak sa treba trošku dlhšie objímať, ale viac neprezradím, nech to trošku poštikli poslucháčov a idú na tú stránku si o tom pozrieť. A zároveň ešte k tomu gestu by som povedal, že vlastne v súčasnosti čelíme tej skutočnosti, že spoločnosť je veľmi rozdelená, rozbitá a sme si povedali, keď sme o tomto uvažovali potom na stretnutí dobrovoľníkov, že to gesto objatia je taký symbol, ako keby také pozvanie, že budujme blízkosť, budujme mosty a prekonávajme nejak to rozdelenie. Lebo však aj v rodine manželia sa pohádame, sú konflikty, ale to objatie je taký symbol tej blízkosti. Takže práve kde začať budovať tú blízkosť a stavať mosty, ak nie práve v rodine, ak nie medzi manželmi. Takže je to aj také viditeľné pozvanie do celej spoločnosti, že hľadajme to, čo nás spája, hľadajme nejaké to zbližovanie a nie rozdelenie a konflikty. A objímať sa vlastne môžu aj teda manželia, ktorí nemôžu ísť na žiadne podujatie NTM, treba ako my nemohli v minulosti, čiže vlastne aj teda je to pre všetkých manželov, ktorí sú aj doma, vlastne objímať sa môžu aj tam. A rôzne tie spoločenstva alebo komunity, ktoré organizujú rôzne aktivity, tak niektoré robia akcie také, by som povedal, že zábavnejšieho charakteru, ako je možno tanečný večer alebo korčuľovanie, čo v zime je také príhodné celkom, alebo nejaké prechádzky.
ale niektorí aj pozývajú k takému zastaveniu a možno takej reflexii aj duchovnej, osobnej pre tých manželov. Viem, že niektoré komunity alebo spoločenstva posielajú aj také zamyslenie na každý deň, ktoré pozývajú práve k také reflexii a modlitbe. Takže tá rôznorodosť akcií a podujatí je veľmi pestrá a myslím, že každý si môže vybrať. A to sme ešte nepovedali vlastne, že NTM je kampaň nenáboženská, nepolitická, teda chce pozvať každého, komu záleží na manželstve a na rodine, tak sa môže zapojiť, že to nie je niečo, že to len je nejaké, že cirkevná vec, že vôbec nie. Aj keď prirodzene mnohí ľudia práve v cirkvi vidia manželstvo ako hodnotu, takže sa zapájajú, ale máme skúsenosti, že aj úplne aj sekulárni ľudia, alebo proste nenáboženskí, alebo obecná samospráva, alebo tak, že organizujú rôzne podujatia. To je výborné, lebo práve manželstvo, keď sa bavíme o tých mostoch, je niečo, čo nás môže spájať naprieč rôznymi ideológiami a pohľadmi na svet a tak ďalej. My sme spomenuli, že sú podujatia organizované k Národnému týždňu manželstva a nepovedali sme stránku, ktorá je dôležitá, kde sa tieto veci zbierajú. Ale ja som chcel ešte povedať, že nielen hľadajme, ale aj vymýšľajme podujatia. Však vlastne je veľmi jednoduché niečo zorganizovať spolu s priateľmi, ktorí sú tiež vo vzťahu z manželstve a urobiť si niečo spoločne. Presne tak. Niektorí manželia vyhľadávajú tú stránku a inšpirujú sa vlastne tou stránkou, ale súhlasím s vami, že ak sa zoberú nejaké páry manželské a niečo si pre seba urobia, tak to je v podstate NTM tiež. Hej? Čiže môžu robiť rôzne veci od teda tanečných večerov, cez rôzne kvízy, cez nejaké romantické teda večere, cez rôzne športové aktivity, nejaké prechádzky. A vlastne tú stránku, aby som ešte raz pripomenul, to je vlastne www.ntm.sk, NTM ako Národný týždeň manželstva. A kampaň funguje tým spôsobom, že my chceme pozbudiť lokálne ľudí, aby presne ako ste povedali, boli kreatívni a vymýšľali čokoľvek, hej, čo v danej lokalite manželov inšpiruje a baví a sú spolu radi. Takže niektorí pozývajú si nejakých odborníkov, psychológov, hostí alebo nejaké zaujímavé príbehy manželov, ktoré sú inšpirujúce a majú stretnutia pri takýchto príležitostiach. No a my z centrály ponúkame tiež nejaké inšpirácie, ktoré je možné nájsť na tejto stránke. Tak vlastne pripravili sme scenár pre také večery a tam presne práve tiež máme také aktivity, že zabojujú za manželstvo tu a teraz, potom dôverujte si tu a teraz a rôzne aktivity na tieto témy. Potom manželia Sochorovci tiež ponúkajú seminár v rámci toho týždňa NTM. V rámci takých prechádzok máme Action Bound, kde vlastne tiež si ľudia môžu objednať teda cez našu stránku. Potom v minulosti sme ponúkali rôzne teda koncerty, speváčok. No, ten Mudrúj kvíz tento rok vlastne ponúkame, áno. A tých koučov si ešte spomínala. A ešte online, to je vlastne tiež, ak niekto nemôže ísť na žiadne podujatie, tak Asociácia kresťanských koučov vlastne ponúka také online programy. Tak to je tiež výhodné pre tých, ktorí sú doma a vlastne si to môžu sa na to pripojiť a byť teda účastní. A niektorí ľudia sa pýtajú, že môžeme zorganizovať toto a toto? A ja, no však samozrejme, to ako my nikomu nedávame povolenie, ani žiadne príkazy, ale to vlastne aj tá stránka, aj táto kampaň má byť ako takým zdrojom nejaké inšpirácie a pozbudenia, ale čokoľvek je zmysluplné, tak človek môže slobodne môže použiť logo kampane alebo ten vizuál, ktorý máme, takže to slobodne, nech sa to šíri a nech sa tá myšlienka dobrého manželstva šíri, takže netreba vôbec čakať na nejaké pečiatky, súhlasy, ale my sme len ako nejaký servis, ktorý chce druhým nejak poslúžiť, ale ľudia môžu úplne aj slobodne, samostatne konať. O to je to aj žiadanejšie, by som povedal. NTM je také silné, aké sú silné tie lokálne skupiny, alebo a nie, že skupiny, to nie sme žiadna organizácia v tomto zmysle, ale tí aktivisti, lebo vlastne všetci to robíme dobrovoľne, ako vo voľnom čase. Od roku 2011 už na Slovensku funguje Národný týždeň manželstva. Alenka, Ondrej, poznáte niekoho, komu toto podujatie zmenilo vzťah, alebo pomohlo si niečo uvedomiť? Ja myslím, že už tá myšlienka, že ako na manželstve treba pracovať, že vlastne keď sme organizovali tie akcie, tak veľa ľudí nám dali za pravdu, že áno, že ten vzťah sám nejakým spôsobom sa nebude rozvíjať, alebo teda budovať, alebo fungovať, ak tí manželia nebudú sa snažiť o to. Čiže ja myslím, že už len keď toto si tí manželia cez ten týždeň uvedomia, tak si myslím, že to je veľké plus vlastne pre ich manželstvo. A ak vlastne sami budú vyhľadávať potom nejaké akcie pre seba a teda robiť niečo pre svoj vzťah.
A myslím, že toto je základ v rámci manželstva. Ešte tak poviem, že my sa vždy pohádame v ten týždeň alebo Áno. pred tým týždňom, lebo je veľa ako keby tých povinností, ktoré popri práci v súvislosti s kampaňou chceme zabezpečiť, tak je to taká aj zaťažkávajúca skúška, že my si vlastne tú romantiku užijeme buď dlho pred NTM-kom alebo po ňom. Alebo keď sa podarí v rámci toho týždňa ísť na nejakú akciu, ktorú robí niekto iný. Hej? No takže zase, aby sme si to nejak neidealizovali, ale také dobré nejaké skúsenosti, že vlastne keď sme robili lokálne tie rôzne podujatia, tak boli ľudia, ktorí boli single, ktorí nežili v manželstve a radi prišli sa pozrieť a tak potešiť na tú akciu, alebo prišiel iba jeden z manželov, hej? Alebo teda manželka, väčšinou ženy skôr prišli a muži sedeli doma, ale proste ich to tak, že tak sme sa prišli potešiť s vami. Alebo raz sme pozývali jedných, čo neboli manželia, ale žili spolu. A vlastne tak bola taká reakcia, že však my nie sme manželia. No dobre, ale tak žijete spolu, máte sa radi, tak príďte medzi nás, hej, príďte sa pozrieť a tiež to pozitívne nakoniec hodnotili a niekoho to môže aj, nie že dokopať, ale inšpirovať k tomu, že by aj v týchto veciach nejak dal aj ten formálny rámec tomu vzťahu, lebo niekto tak povedal, že láska nás viedla k manželstvu, ale teraz manželstvo posilňuje našu lásku. No, parafrazujem to, hej, ale vlastne je to také, tak navzájom sa to podporuje. Tieto veci. A ešte možno vlastne, keď sme spomínali tú stránku, tak ako nechcem, aby to všetko vyznelo len tak, že všetko je také šťastné a happy. Na našej stránke ponúkame aj vlastne pomoc v ťažkostiach. Ak sú nejakí manželia, ktorí zrovna s niečím zápasia alebo teda potrebujú nejakú pomoc, tak na tej stránke môžu nájsť zoznam rôznych psychológov, mentorov a koučov, že možno ten Národný týždeň manželstva môže byť aj pre tých, ktorí sa zrovna nemajú tak dobre, ale môže toho človeka, jedného z nich treba nakopnúť, že aha, že nie je to v mojom manželstve, tak všetko v poriadku, ale chcel by som niečo urobiť. A dlho nad tým rozmýšľal, váhal a možno práve aj tento týždeň mu môže tak v tom pomôcť, že nejakým spôsobom ísť na tú stránku, nájsť si možno nejakého psychológa, ktorý je blízko tam, kde on býva a začať vlastne bojovať za to svoje manželstvo, že aj vlastne takúto formu ten Národný týždeň manželstva môže mať. Hej, lebo možno niektorí ľudia, ktorí sa majú dobre a žijú dobre v manželstve, nemajú problém ísť na stretnutie, ale možno tí ľudia, ktorí práve zápasia v tom manželstve, tak možno nech aj pre nich je to takou pomocou a takým možno nakopnutím, že áno, že chcem ešte skúsiť zabojovať teda za to svoje manželstvo. A ak by aj o tom bol Národný týždeň manželstva, tak ja by som bola veľmi rada, lebo je veľmi dobre ísť za nejakú akciu, ak je všetko v poriadku, ale je veľmi ťažko, ak napríklad niektorý partner nechce ísť, alebo sú tam nejaké konflikty, nezhody, tak nech slúži NTM aj na to týmto manželom, ktorí majú nejaké ťažkosti v manželstve. Koordinátori kampane Národný týždeň manželstva Ondrej a Alenka Kolárovskí sú hostiami dnešnej relácie Vítaj doma rodina. Ako ste vy, ako rodičia 4 detí, stíhali reálne pracovať na svojom manželstve? Každý deň si nájsť aspoň pár minút, keď deti spia, povedzme, a ešte... Aj ste to robili, hej? Nie ešte, áno. A ešte sme bdeli, hej. Proste porozprávať sa trošku o tom dni a neriešiť vždy len také tie technické veci, že kto koho odvezie do škôlky, zo škôlky do školy, na kružok a neviem, nakúpi, ale aj to, že ako sa vlastne mám, ako sa máš, ako sa cítiš, čoho sa obávaš, na čo sa tešíš, čo by si chcela, čo a tak ďalej. Že zdieľať aj emócie, nielen tie nejaké technické veci. Museli sme sa učiť, teda každý sme sa niečo museli učiť a potom, keď sme objavili to pekné, že môžeme ísť spolu na rande, nechodili sme na nejaké drahé večere romantické, ale mali sme rozvrh tak, že sme si vedeli uprostred dňa, keď boli deti v škole, že sme boli sami, že ísť spolu na obed. Hoci nejaké bežné menu. Hej? Ale mali sme pol hodinku alebo niekedy hodinku času, že byť spolu a urobiť ten deň výnimočným, lebo sme boli sami dvaja zrazu. Hej? Alebo čo sme ešte prechádzky, to síce nie je celkom pravidelné, ale to je také. Mne napríklad veľmi pomohlo, keď som si uvedomila, že manželia to nie sú iba manželia, ale navzájom priatelia. Že ak je váš manžel váš dobrý priateľ, tak to je to najlepšie, čo môže byť, lebo ak máte dobrého priateľa, tak chcete s ním stráviť čo najviac času. A keď si vlastne toto človek uvedomí, tak potom nemá problém hľadať v tom svojom kalendári nejaké miesto, lebo ak máte dobrého priateľa, tak chcete s ním tráviť čím najviac času. Čiže mne napríklad toto veľmi pomohlo a môžem povedať, že fakt sme teda dobrí priatelia, nielen manželia a vlastne radi sa zdieľame
o všetkom a tým pádom sme vyhľadávali každú jednu chvíľu, ktorá bola, aby sme vlastne mohli byť spolu a sa mohli rozprávať, komunikovať. To je myslím, že tiež veľmi dôležité ako manželstvo. Komunikácia určite je dôležitá, áno. Že radšej sa pohádať, ako byť ticho, hej, ale potom aj tú hádku si akože to doviesť do nejakej konštruktívnej komunikácie. No možno, že to nejde hneď, niekto sa zasekne raz jeden, raz druhý, ale treba to prekonať. Tá hodnota manželstva je viac ako moje ego. Hej? A vlastne happy wife, happy life sa hovorí, hej, šťastná manželka, šťastný život, ale platí to obe strane šťastný muž, šťastný život, hej, že je to fajn a stojí za to proste, tak ako tá kampaň hovorí, stojí za to zabojovať, starať sa o to, hej, a nie je to, že koľko ste spolu vydržali, to nie je súťaž, nejaká vytrvalosť na manželstvo, že kto vydrží dlhšie, ale je to niečo, z čoho môžeme mať radosť, čo si môžeme užívať. Čo by si vaše deti mali odniesť z toho Národného týždňa manželstva, alebo naše deti, tých, ktorí sa zapojíme do toho, čo by na nás mali vidieť? Tak, z Národného týždňa manželstva si naše deti odnášali to, že sme nemali nikdy na nich čas, lebo sme pripravovali nejaké akcie, keď boli malé, hej, takže zase niekde idete. Keď už boli väčšie, tak boli radi, hej, že nie sme doma. Ale možno by som skôr, že čo si možno z nášho manželstva vlastne deti by mali odniesť, tak určite by som bola veľmi rada a myslím, že to teda videli, že ocko má rád mamku a mamka má rada ocka. Že manželstvo nie je stále iba ružová záhrada, ale že v manželstve sú aj teda konflikty, problémy a to teda deti videli, že v našom manželstve boli. Pre deti to neskryjete. Neskryjete, aj vlastne každý z nás reaguje inak na hnev, čiže proste videli toto všetko. Ale čo sa mi veľmi páčilo na našich deťoch, lebo ako niekedy ozaj boli účastní aj hádky a teda išli spať, tak ráno, keď vstali, tak či stretli mňa alebo Ondreja, tak ich prvá otázka bola, že už je to v poriadku medzi vami. Čiže deti to prežívali, že tam nejaké napätie bolo, ale verím, že cítili, keď som povedal, že áno, že je to v poriadku, že cítili v tom bezpečí, že zase sú vlastne v tom vzťahu taký bezpeční. Čiže aby vedeli, že áno, hádky sú, ale za každou hádkou je odpustenie a vlastne ide sa ďalej, bojuje sa ďalej a ocko mamku má rád a mamka má rada ocka. To niekto tak pekne povedal, že to najlepšie, čo môže urobiť otec pre svoje deti, je, keď bude milovať ich matku a zase opačne, keď matka bude milovať ich otca. Hej. A toto asi verím, že môžu deti vidieť a niekedy, keď sme šli nejakú prednášku, tak a deti boli v poberte, že aha, že idete rozprávať o tom, ako by ste mali žiť a nežijete. Hej. Takže tie deti dajú spätnú väzbu veľmi rýchlo a niekedy sme sa aj zasmiali, ale myslím, že môžu vnímať, že áno, že manželstvo nie je bez problémov, ale napriek tomu, že to stojí za to a že sme radi spolu, tak keby si aspoň toto odniesli a nevzdávali sa aj vo svojich životných krízach nejakých, tak si poviem, že to stálo za to, že to je dobrý odkaz. Ja som rozmýšľal nad tým, že prečo je Národný týždeň manželstva a prečo to nie je nejaká valentínska akcia jednodňová, že to by bolo také jednoduchšie. A môj pocit, ale k čomu som ja došiel, je to, že týždeň je taký minimálny čas, že keď niečo robím každý deň, aby som aspoň taký základný návyk nejaký dostal. To mi príde také, že najjednoduchšia odpoveď, že prečo týždeň a prečo nie len jeden deň. Čo po tom týždni by malo ostať v tých rodinách alebo v tom manželstve? Ja by som možno ešte jednu vec upozornil, keď ste spomenuli toho Valentína, že Valentín má tiež akože ten príbeh historicky je zaujímavý a má dobré posolstvo, ale Valentín ako keby viac o tej romantickej láske a o emóciách. A žiaľ často to rozprávanie o láske sklzne len do tej emocionálnej roviny. A že keď emócie sa pominú, tak skončila láska. Ale národný, že manželstvo vlastne chce poukázať že ešte na inú rovinu lásky, ktorá skôr by som povedal, že je to postoj, je to vzťah, nielen emócia. Hej, takže to je taký jeden rozdiel. A ináč tá pointa s tými dňami, že nejaký návyk, to je veľmi trefná pointa, ani neviem, či sme o tom takto niekedy uvažovali. No a ten odkaz, že čo by malo byť, tak len si ten návyk nejak zachovať ďalej a preniesť niečo dobré ďalej so sebou do života a ja viem, že niekedy, keď sa pýtam dlhoročných manželov, že či boli na rande, alebo chodia na rande spolu, alebo aj my, keď povieme, že chodíme na rande, tak niektorí tak, čo ste, to je nejaké divné, nie? Ale vlastne ide o to, že tráviť čas spolu, hej. Ako sme už o tom hovorili, nebudem to opakovať. Takže keď len toto nejak tí manželia si povedia, že dobre, nemusíme čakať na letnú dovolenku,
ale môžeme si nájsť každý deň 5 minút, možno raz do týždňa hodinku, raz za čas, možno nejaký víkend, raz za rok alebo dvakrát za rok, nejaký týždeň v rámci svojich možností, tak to stojí za to. Verím, že toto naše rozprávanie počúva veľa ľudí, ktorí sú vo vzťahu, sú v manželstve, možno aj nejakí manželia spolu počúvajú. Verím, že mnohých to nadchne a idú si pozrieť niečo na tú stránku Národného týždňa manželstva, že čo to tam teda píšu. Ale čo môžem urobiť dnes, aby moje manželstvo bolo lepšie? Jedna vec, jedna rada. Tak ak máte po ruke manželku, manžela, tak ho môžete hneď objať. Takže využijem toto gesto, to naozaj k dispozícii kedykoľvek, keď sme spolu. A potom možno si povedať, dá si do kalendára, že tak kedy pôjdeme spolu niekam. No ja som presne mala tu jednu vec, že zobrať si kalendár a naplánovať si najbližšie rande, kedy spolu niekde oni dvaja pôjdu. Že to myslím, že to bude. A teda ak sa to dá, že nie je len jeden deň, ale či sa to nedá teda opakovať každý týždeň. Hej? Čiže podľa svojho kalendáru nájsť si taký deň, čas. A to, čo budú robiť, to sa môžu dohodnúť už teda potom neskôr, ale skúsiť si dať teda ten termín, že kedy to bude. Je dobré proste vytvoriť si priestor, kde môžeme zdieľať aj svoje emócie, proste ako sa máš, aký si mal deň. Hej? A taký jednoduchý rozhovor, že čo nám možno, keď sme boli zamilovaní, bolo samozrejme sa pýtať a zaujímať a počúvať, ale možno sme to už zabudli, stratilo sa to, tak to obnoviť. Milí poslucháči, čas vyhradený pre dnešnú spoločnú cestu do sveta manželských vzťahov sa naplnil. Veríme, že pozvanie do kampane Národného týždňa manželstva od manželov Kolárovských vzbudilo váš záujem a bude inšpiráciou investovať čas a pozornosť do svojho manželstva. Dnešné vysielanie relácie Vitaj doma rodina pre vás pripravil tím v zložení hudobný dramaturg Jakub Akurátny, technik Peter Reguli a moderátor Martin Ďurčo.